Mám tu pred sebou prázdny tím v FC25 a toto koleso so všetkými národnosťami na svete. Čiže ak vytočíme napríklad Slovensko, tak do našeho prázdneho tímu môžeme dať napríklad Mareka Hamšíka. Takže poďme sa pozrieť, čo za tým nám to koleso vyberie. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Takže úplne ako prvé si musíme vybrať formáciu a to nám vyberie toto tu koleso, ktoré nám to vybralo, aj keď sme stávali napríklad tým okolo Bale'a. Môžeš pozrieť, pre pár dňami vyšlo to video a bude to 4-4-2, ale druhá varianta, ktorá teda vyzerá takto, jo, má tam proste SDZ-ka. Čiže ideme rovno do toho. V tomto videu nepôjdem po pozíciách, lebo tu máme, môžete vidieť všetky krajiny na svete. Takže proste budeme improvizovať, ideme rovno do toho. Jednoducho, keď nám teda spadne napríklad Francúzsko, tak môžem dať hociakého Francúza na hociakú pozíciu a poďme sa pozrieť, čo nám to vytočí ako prvú krajinu na svete. Myanmar. Myslím si, že tá krajina možno ani není vo FIFA. Ale pozor, je tu, bacha na to, no tak koho tam majú? Nemám nikoho v klube. Koho majú z tej národnosti? Nemajú nikoho. Super, tak musíme točiť ďalej. Takže jedna krajina mínus. Poďme sa pozrieť, čo nám to vyberie na druhé roztočenie, že by Senegal, čo to bude? Komoros. OK. Takže sú to Komory, túto po česky, a majú tam hráčov. Bacha na to. Hráčov majú. Takže ja tam dám napríklad tohto borca Saida na LZ-ko, no dajme tomu, asi moc lepšie nič nezoženiem. Tým pádom točíme ďalej a poďme, please, aspoň nejakú jednu dobrú národnosť, dúfam, že mi to dá. Je tu fakt každá národnosť na svete, tak aspoň jednu nejakú fakt, že dobrú. A toto bude zase, Mongolsko. Takže Mongolsko v hre je, ja nemám nikoho a v hre sú nejakí hráči, nie sú, super. Takže odstraňujeme a točíme znovu. No a tento raz, no vidím tam Taliansko, ale toto nebude, čo to bude? Že by Island alebo Poľsko? OK, Island, tam určite niečo je, samozrejme. V Islande je náhodou aspoň tento tu Gudmundsson, takže to není úplná hrôza, dáme ho na hrotového útočníka, tento tým inak nebude mať žiadnu chemistry pravdepodobne, ale nevadí, pokračujeme ďalej, fakt hovorím, dúfam, že aspoň jedna, dve veľké národnosti nám padnú v tomto videu, to je všetko, čo chcem jej, poďme sa pozrieť, Poľsko to nebude, ježiš, to bude čo, Írsko, že by? Kosovo, no. Z Kosova máme aspoň napríklad tohto z Hegrovu, čo není úplne katastrofálny hráč, takže dáme ho na PZ-ko, ale hovorím, chemistry bude nulová. A tak môžeme točiť znovu, pomená to jej, let's go, dajte mi niekoho zo seria League One, to by bolo ideálne, nech tam aspoň nejakú chemistry skúsime nahrabať. Čo nám to dá za národnosť, ježiš, to bude zase úplná katastrofa, že? No jasné. Azerbajdžan. Toto je doslova najlepší hráč v Azerbajdžane, takže toho dáme na stopera. No a točíme znovu ďalej. Ak tento tým bude mať vôbec jednu chemistry, tak to bude podľa mňa považované ako úspech. Poďme sa pozrieť, čo to bude. Paraguaj alebo Suriname? Paraguaj, OK. Takže dáme tam tohto tu stopera, to je také najlepšie, čo môžem spraviť. A točíme ďalej. Poďme na to EA please. Francúzsko, Taliansko, Slovensko, niečo také mi dajte, poďme na to, čo to bude. Je tam Japonsko, je tam Kazachstan, Irán, Turecko, že by? A je to Irán. No, tak z Iránu tiež není tam toho moc veľa. Dáme tam Taremiho na hrotového útočníka a točíme zas a ďalej. Poďme sa pozrieť, čo nám to vytočí tento raz, čo to bude. Senegal, že by? Nie, to bude zase nejaké Anglosko, Rwanda, ešte lepšie. A z Rwandy je tu doslova jeden jediný hráč. Doslova nemáš na výber. Toto je jeden jediný hráč. Super. Takže čo povede na náš tým zatiaľ? Podľa mňa krásny, nie? Dobre, točíme teda zas ďalej, som fakt zvedavý, či dostaneme vôbec jednu z tých takých top národností, vieš, Nemecko, Taliansko, Španielsko a tak ďalej. Nevyzerá to tak, čo to pre Boha bude zas, čo to bude? Lebanon. No, a majú dvoch hráčov na výber. Super, no, tak ja zoberiem toto SDZ-ko, takže super. Takže už nám zostáva iba obrana, no a uvidíme, čo nám toto koleso na to povie, ty kokos. No tak prosím, jeden dobrý hráč, no tak, fakt si pýtam až tak veľa, ako viem, že tu je fakt veľa národností. Jo, ja fakt viem, ale jedno, no tak, Liechtensteinsko, ty kokos. Tak to je fakt, že paráda. Stoper, ktorého proste ani nezlinkujem, no, môžem spraviť toto, wow, paráda. To je akože, kámo, ak s týmto vyhrám zápas, tak mi musíte fakt všetci povinne zatlieskať v komentároch. Lebo toto je definícia katastrofy. No nič, zostáva nám pravý obranca, brankár a potom ešte zoberieme nejakých hráčov na striedačku aspoň. No, bolo tam Nemecko, bolo tam Belgicko, ale prešlo to cez ne, že by Španielsko? O môj bože, Španielsko, neverím. No nič, no, tak brankár alebo pravý obranca, Španiel, ty vole, čo chcem dobrého brankára, asi
to není až tak podstatné. Takže ja zobrem, vieš čo, napríklad Jorenteho, ten si myslím, že by mohol byť taká najviac OP možnosť na toho pravého beka, aspoň jeden dobrý hráč, dajme tomu, no a bránkar, prosím, nebuď bronzák, lebo mohol som zobrať aj bránkara, ale prioritizoval som pravého obrancu, bránkar proste, kým to není najhorší bránkar hre, tak by to mohlo byť v pohode, takže poďme sa pozrieť, dá nám to nejakú krajinu, kde vôbec majú bránkara, poďme sa pozrieť, Libanon, či jak sa tomu hovorí, tak sorry, je to asi Líbia, poďme sa pozrieť, čo tam majú, no bránkara nemajú, chalani, sorry, ja točím ďalej, ja neakceptujem hráča mimo pozície, točím, dokým mi to nedá aspoň bránkara, či to bude bronz, to už je druhá vec, ale aspoň bránkara, no tak poďme, daj tam dačo dobré, poď, že by Chile, Bolívia, Suriname, Uruguay? No a našli sme našeho brankára. Predstavujem vám našu základnú jedenástku z nula chemistry. Ideme na striedačku nájsť ešte troch hráčov. Tak čo, dá nám to aspoň na lavičku nejakých sabov, ktorých tam môžeme potom v 60. minúte dať? No tak, že by niečo aspoň. No, to môže byť dobre. To môže byť veľmi dobre. Tam bolo Nemecko a UK a ono to dalo San Marinomi. No a San Marino nemá nikoho v hre, takže točíme znovu ďalej. No a prvý hráč na lavičke by mal byť z akej národnosti? Čo to je zase? Čo to bude pre Boha? Maldivy. Alebo teda Maledivy, či ak sa to povie po slovensky. Poďme sa pozrieť. Ja mám taký pocit, že ono to tu ani není. Ak nie som slepý, tak reálne tá národnosť ani len není v hre. Ak sa to nebola po česky nejak úplne inak. Takže myslím, že to tu nemám. Aha, tak je to tu, sorry, Maledivy. Prehliadol som to. OK. Tiež nemajú nikoho, takže točíme ďalej. A tento raz nám to roztočí. Čo to bude? Gigachat? Nie, bude to zase... Ježiš, to čo bude zase super. No a oni nemajú žiadneho hráča v hre. Takže točíme opäť ďalej. No a roztočilo nám to konkrétne Tonga. Dobre. A oni tiež nemajú hráča v hre. No a točíme zase ďalej. Tento raz nám to dá, že by USA, Mexiko, Chile, konečne. Je to Mexiko, tak tam určite niekto už konečne bude. No a máme to aj reálne na výber. Chcem brankera, asi nie, asi nasrad. Dáme tam Jiméneza na lavičku, to bude náš prvý sub nahrota. Náš druhý hráč na lavičke bude konkrétne zase, aj, toto zase nebude možné, že? Bangladeš, no jasné. Nedá sa, bohužiaľ, točíme ďalej. No a ďalej nám to vytočí Kanada, USA, Chile, Uruguay, Bolivia, Chile, OK, tak tu máme na výber niekoho, poďme sa pozrieť. No a ako moc tu toho není, ja tam dám napríklad tohto stopera, reálne tam moc nebolo toho. A posledný hráč na striedačke bude, poďme sa pozrieť, čo to bude za národnosť, ježiš, zase katastrofa nejaká, že? No jasné, tak si môžeme vybrať z týchto hráčov, ja tam keď tak dám tohto Erika, ľavého obrancu, lebo ten vyzerá asi ešte ako tak hrateľne. Každopádne, aby sme to urobili zaujímavé, tak roztočím toto koleso a odstraníme jedného hráča z týmu zo základnej zostavy. Bude to brankár? Nie, bude to Jorente, ja sa z toho... Nie. Musíme odstrániť Jorenteho a chcel som ho nahradiť pôvodne nejakým super hráčom, takže tam dáme ikonu Turama a urobíme to ešte raz, aspoň nech tam mám niekoho použiteľného. Takže poďme sa pozrieť, koho ešte môžeme odstrániť, prosím, nejaký záložník, hrotový útočník. Prosím, no dobre, no tak to bude ľavý obránca a toho odstránime v prospech Lizarazuho, lebo ten nám tiež aspoň trošku pomôže na chemistry. Takže toto je náš finálny tým, s ktorým hovorím. Ak vyhrám nejaký zápas, tak mi prosím všetci pogratulujte v komentároch, dajte like, dajte odber, lebo toto bude nemožné podľa mňa. No a v zápase sa postavím proti tomuto týmu na 5 obráncov. Nádhera, ideme si to užiť. Poďme, prihrávka do behu. O, bacha, Albert, prihrávka. Kamo, on mi daroval gól, alebo čo to bolo? O môj bože, takmer sme dali gól. Poďme, no tak krásna šanca. Z Hegrova vo veľkej šanci tesne minul. Poďme, Gudmundsson. Vyhrávka, ešte je tu Taremi. Taremi v tutovke. Taremi! 1-0 v 34. minúte. No way, on to možno rage-quitne. On to možno rage-quitne pri 1-0. Je to tak, vyhrali sme zápas. Povinne všetci like, odber a v komentároch poprosím si gratuláciu, jak keby som práve vynaliezol liek na rakovinu. Lebo toto je nenormálne, že sa mi podaril vyhrať zápas. Takže dáme ešte jeden a skúsime vyhrať aj tento, kde opäť stretneme, ako môžete vidieť, dosť solidný tím s veľa hosťovačkami. Nie, Gareth Bale nám tu utiekol. Dobrý zákrok brankára. Ozaj, inak ten brankár vyzerá ako Peter Čech, ty kokos, on má nové masku. Čo ti šibe, tak to je možno skrytý Peter Čech. Tento tu Vajsen. Nie, urobil som veľkú chybu v obrane. Gareth Bale. Dobre zase Peter Čech, kamo. Pozor ale z rohového kopu a zase Peťo Čech to sproste postráži si, ale fakt vyzerá ako Peťo Čech, kompletne. Nie, pozor, veľká šanca. Opäť Peťo. Pozor teraz na Šelín. Kamo, ten tam skáče jak Spider-Man v tej bráne.
Nie, urobil som velikánsku chybu, Johan Cruyff. OK, 1-0, prehrávame. Poďme teraz z Hegerova, skúsi sa tu rozbehnúť. Dávaj, z Hegerova krásne to urobí, prihrávka, dáme gól. 1-1, vyrovnané od Gudmundsona. Zase Gudmundson, krásne sa tu uvoľní. Poďme, Said, zasekavačka, prihrávka. Gudmundson, tyčka, nenormálne, ešte sa to od Kurtuasovej hlavy odrazilo. Pozor, Gareth Bale je veľmi rýchly, Gareth Bale nám utiekol a bohužiaľ dáva na 2-1. Gareth Bale je veľmi dobrý. Pozrite videjko, ktoré bolo pred pár dňami ohľadom neho. Poďme, z Hegerova, krásne. Z Hegerova vo veľkej šanci, ale opäť Courtois čaruje. Pozor, lebo je tu Johan Cruyff. Uf, Turam to zachránil na čiare, čo ti šibe. Pozor, veľká šanca pre Šelína, to je bohužiaľ 3-1. Poďme, Lizarazu za obranou, skúsi center. Prejde to tam, Taremi. O môj bože, Rolfo to zachránila. Keby tam nebola, tak je to 3-2. Bacha, kašpane z rohového kopu, 4-1, GG's. Pozor na Gareta Bale, ten ešte pridá 5. gól. No a teda druhý zápas bol taký reality check, čo som očakával už aj v prvom, ale netreba zabúdať, že s týmto globálnym tímom, s týmto tímom som vyhral zápas, takže pozor na to. Určite sem šupni like, daj sem odber, zapni si notifikácie pre vás podobného kontentu, napíš mi prípadne do komentárov, čo na tento spôsob by som mal urobiť na budúce a určite si choď pozrieť aj toto video, ktoré ti práve teraz YouTube odporúča. Ja sa s vami lúčim a čauko ľudia.